Zdravá voda z Turčianskej záhradky. Pitná voda je jediný nápoj, pre ktorý nemusíme chodiť do obchodu. Ale k tomu, aby sme si ju mohli kedykoľvek vychutnať v pohodlí domova, musí prejsť dlhú cestu. Od vodárenského zdroja cez vodárenské objekty a vodovodnú sieť až do našich domácností. V Turcii je 8 samostatných vodovodov a 6 skupinových vodovodov, ktoré spravuje Turčianska vodárenská spoločnosť. Je to 615 kilometrov vodovodnej siete, 47 vodojemov, 20 čerpacích staníc. Pozrime sa v rýchlosti aspoň na niektoré z týchto vodárenských objektov. Bohatstvom turčianskeho regiónu je množstvo zdrojov veľmi kvalitnej, chutnej a zdravej pitnej vody. Táto voda nevyžaduje žiadnu ďalšiu úpravu, len zdravotné zabezpečenie, aby spĺňala prísne kritériá na kvalitu pitnej vody. Tie určuje zákon Národnej rady Slovenskej republiky číslo 355/2007 o ochrane, podpore a rozvoji verejného zdravia. Turčianska vodárenská spoločnosť privádza pitnú vodu do našich domácností zo 46 podzemných prameňov, 2 studní a 1 povrchového zdroja. Významné podzemné pramene sú napríklad v Blatnickej doline. Studne sa nachádzajú vo Vrícku a v Lipovci. Jediným povrchovým zdrojom vody, ktorý využíva Turvod, je potok na Martinských holiach. Od prameňa k spotrebiteľovi. Najvýznamnejším podzemným zdrojom pitnej vody v Turci je prameň Necpali Lasce, ktorý sa vyznačuje najmä vysokou kvalitou vody a veľkou výdatnosťou. Táto voda je krasového pôvodu. Pochádza z vápencovo-dolomitického komplexu severne od Necpalskej a Belianskej doliny. Voda sa nachádza tam, v horách hlboko, ale našla si cestu, prerazila si a tu vyviera. Výdatnosť prameňa sa pohybuje od 260 litrov za sekundu po 1300 litrov za sekundu.
Voda je vďaka svojmu pôvodu stredne mineralizovaná, slabo alkalická, dusitany a amoniak majú nulové hodnoty, obsah chloridov a dusičnanov je nízky. Táto pitná voda je taká kvalitná, že je vhodná pre dospelých, deti aj dojčatá. Pozrime si teraz spoločne cestu, ktorú musí voda prejsť z prameňa Lasce v Necpalskej doline až do domácností v Martine a do obcí v okolí. Vodu prameňa zachytávame v podzemnej rotunde záchytného objektu Lasce. V štôlni koryto podzemného toku vody umožňuje usadzovanie rozvírených pevných častíc, štrku a piesku zachytených v prúde vody v pramenisku. Voda tečie ďalej do odberného objektu s bazénmi, ktorý slúži na stabilizáciu prietokovej rýchlosti a odľahčenie o nadbytočnú vodu. Zachytené množstvo vody väčšinou prekračuje požadovanú potrebu vody a prepravnú kapacitu potrubia. Do potrubia sa odoberá približne 400 litrov za sekundu. Všetko nad tento prietok sa vypúšťa späť do Necpalského potoka. V bazénoch sa voda spomalí a vytvorí sa akumulačná rezerva pre nestabilitu prietoku a tlaku v prívodnom potrubí, ktoré má priemer 60 cm. Odbočkou Necpaly sa z hlavnej trasy odkláňa časť vody do vodojemu Necpaly. Ten slúži na akumuláciu, hygienické zabezpečenie a reguláciu prietoku vody pre odberateľov v obci Necpaly. Ďalšou odbočkou sa odvádza voda aj do vodojemu Belá Dulice. Súčasťou objektu tohto vodojemu je aj čerpacia stanica, ktorá zabezpečuje dostatočný tlak vody v miestnej časti Dulice. Prerušovací vodojem nad obcou Necpaly, znižujúci tlak a rýchlosť vody v potrubí, dnes zároveň slúži aj ako malá vodná elektráreň. Využíva gravitačný potenciál vody na výrobu elektrickej energie ekologicky čistým spôsobom. Vodojemy s objemami 2x1500 m3 a 2x3000 m3 v Martine Jahodníkoch slúžia na akumuláciu, hygienické zabezpečenie a reguláciu prietoku vody pre odberateľov v meste Martin a v obciach Žabokreky, Košťany nad Turcom, Turčiansky Peter, Príbovce, Rakovo, Dolné Vrútky a Dražkovce. Voda z vodojemov sa k spotrebiteľovi dostáva sieťou vodovodných potrubí s priemerom od 60 cm po 2,5 cm. Na potrubí sú v uzlových bodoch inštalované regulačné a meracie miesta, ktoré umožňujú kontrolovať a regulovať tlak a smer prúdenia vody tak, aby zásobovanie odberateľov bolo plynulé a v rámci platných predpisov. Množstvo odobratej vody odberateľmi sa meria vodomermi na vodovodných prípojkách. Voda a zdravé životné prostredie. Pitnú vodu nepoužívame len na pitie či varenie. Voda nám slúži i na dodržiavanie základných hygienických návykov, umývanie, sprchovanie a kúpanie sa. K základnej hygiene musí patriť aj splachovanie toaliet po každom použití. Je to jeden z faktorov nášho zdravého života. Vodu, ktorá bola akokoľvek použitá, považujeme za odpadovú a musí byť vyčistená.
Je to základná podmienka pre zabezpečenie ochrany pred znečistením a znehodnotením vodných zdrojov, pôdy a ohrozením ľudského zdravia. Pred konečným vypustením do voľného životného prostredia je nevyhnutné odpadové vody upraviť na vyhovujúcu kvalitu. Odpadové vody z domácností, z priemyselných podnikov či iných producentov z Martina a okolitých odkanalizovaných obcí sú odvádzané kanalizačnými stokami. Tieto splaškové vody spolu s dažďovou odpadovou vodou privádza kanalizačný systém do čistiarne odpadových vôd vo Vrútkach. Čistenie odpadových vôd. Čistiareň odpadových vôd Vrútky pracuje na mechanicko-biologickom princípe a slúži na čistenie splaškových odpadových vôd od obyvateľstva. Domovými prípojkami sa odpadová voda dostáva do kanalizácie, ktorá vyúsťuje do čistiarne odpadových vôd. Denne pritečie v priemere asi 20 000 metrov kubických. Tu sa začína proces čistenia. Splašky prechádzajú najprv mechanickým čistením. Prvým stupňom tohto čistenia je lapač štrku, v ktorom sa na dne prítokového žľabu vo výreze zachytávajú väčšie kamene. Takže tu na tomto mieste sme pri hlavnom zberači, ktorý vchádza na Čejové Vrútky. Tu začína vlastne samotné čistenie, kde v prívodnom kanáli zbierame tie prvotné veci, ako sú hrubé nečistoty a plávajúce veci. To znamená, že sa to tu zachytáva formou štrku a väčších kameňov. A prichádzame k šnekovým čerpadlám, kde sa to priamo potom už prečerpáva na hrubé prečistenie. Týmto procesom sa zachytávajú všetky predmety hrubšie ako 2 cm na hrabliciach. Hrablice sú strojne stierané. Odpad padá na dopravník a ten ho privedie do hydraulického lisu, kde je zbavený vody a vylisovaná časť odchádza dopravníkom do zberného kontajnera. Žiaľ, práve tu najlepšie vidíme, čo všetko sú obyvatelia schopní spláchnuť do verejnej kanalizácie. Z domácností sa do nej majú vypúšťať výlučne len odpadové vody zo sociálnych zariadení a drezov. Rozhodne by sa obyvatelia nemali zbavovať tuhého a pevného komunálneho odpadu z domácnosti tak, že ho splachujú cez WC do kanalizácie. Zvlášť by nemali splachovať potraviny a zvyšky jedál, kosti a kuchynský odpad, pretože to sa usadzuje v kanalizačnej prípojke, čo spôsobuje upchatie prípojky a vyhnívanie zvyškov spojené so vznikom zapáchajúcich a výbušných plynov. Podobne oleje a tuky po varení sa nemajú splachovať do kanalizácie. Tuky sa v kanalizácii čiastočne rozkladajú, vznikajú mastné kyseliny a tie zvyšujú koróziu stien potrubia alebo sa usadzujú na obvode kanalizačného potrubia. Zmenšujú jeho profil a dochádza k upchaniu, vytopeniu a haváriám. Tieto skutočnosti vedú k zvýšeniu nákladov na čistenie kanalizácie a odstraňovanie havárií. To sa v konečnom dôsledku prejaví na zvýšení ceny za odvedenie a čistenie odpadovej vody, tzv. Stočného. Vylisovaný hrubý odpad sa zhromažďuje v kontajneri a voda pokračuje na jemné predčistenie, kde sa zachytáva všetko v hrúbke do 0,5 cm. Tento odpad sa vylisuje a prepláchne.
Odpad odchádza do zberného kontajnera a vylisovaná voda prechádza ďalej na lapač piesku. V lapači piesku sa priečným cirkulovaním vzduchu piesok usádza na dne nádoby a odtiaľ prečerpáva do separátora piesku, kde ho odvodníme. Piesok sa vyváža do zberného kontajnera. Pri mechanickom čistení to predstavuje približne 130 tón hrubého odpadu za rok. Voda ďalej pokračuje do posledného stupňa mechanického čistenia, do usadzovacej nádoby, kde sa gravitačne usadzovaním zachytáva primárny kal. Ten sedimentuje na dne nádoby. Takto prečistená voda prichádza do biologického stupňa čistenia. Teraz sa práve nachádzame pri konečnom stupni mechanického prečistenia, pri usadzovacej nádobe, kde sa v podstate oddeluje primárny kal od samotnej vody, od tej zmesi, ktorá prechádza do biologického stupňa. Primárny kal sa usádza na dne nádoby a ten pod tlakom si prečerpávame do jímky surového kalu a odtiaľ ide potom znova na vyhnívanie, kde pri určitých teplotách dokážeme vyrábať z neho bioplyn. Voda prejde do aktivačných nádrží, kde sú vo vode nasadené mikroorganizmy, ktoré sa živia organickými nečistotami z odpadovej vody a tým odbúravajú jej znečistenie. Táto masa potom odchádza do dosadzovacích nádrží, kde sa kal usadzuje na dne nádoby. Odtiaľ odchádza cez regenerátor znovu do celého systému čistenia. Ide o neustály kolobeh. Aby baktérie prežívali v tomto procese, potrebujú kyslík. Ten im dodávame veľkými dúchadlami. Z dosadzovacej nádrže odteká už vyčistená voda do recipientu, do rieky Váh. Ale vráťme sa teraz naspäť k usadzovacej nádrži, kde nám sedimentuje primárny kal. Čistiarenský kal je hlavným odpadovým produktom procesu čistenia odpadových vôd. Tento kal sa anaerobne stabilizuje pri mezofilných podmienkach vo vyhnívacích nádržiach. Produktom tejto stabilizácie je bioplyn, ktorý sa využíva na výrobu elektrickej energie a tepla v kogeneračných jednotkách a na výrobu tepla v kotloch. Toto teplo sa využíva na proces vyhnívania, vykurovanie objektov ČOV a prípravu teplej vody. V zahusťovacích nádržiach sa gravitačne zahusťuje vyhnitý kal, ktorý následne postupuje do homogenizačných nádrží, kde sa homogenizuje a prechádza na pásové lisy, kde sa odvodňuje a zmenšuje sa jeho objem. V homogenizačných nádobách ho premiešame a púšťame na pásový lis, kde ho za pomoci zrážadla, flokulantu, čo najviac zbavíme vody. Vylisovaný kal pásovým dopravníkom odchádza na skládku kalu. Odvoz kalu zabezpečuje autorizovaná firma, ktorá ho používa ako vstupnú surovinu pre ďalšie spracovanie. Záverečnou fázou nakladania s kalom je jeho využitie na poľnohospodárske účely vo forme kompostu. Kompostovanie predstavuje svojím spôsobom recykláciu kalu, pretože umožňuje vrátiť látky do prirodzeného potravinového cyklu. Vyrobený bioplyn sa skladuje v obrovskom zásobníku plynojeme.
Nachádzame sa pred plynojemom, je to v podstate zásobník plynu. Všetko to, čo sa vyrobí vo vyhnívacích nádobách, všetek bioplyn najprv prichádza sem a odtiaľto z tohto zásobníka si ho potom očerpávame pre kogeneračnú jednotku alebo po prípade aj do kotolne pre bioplynové kotle. Bioplyn sa využíva na kombinovanú výrobu elektrickej energie a tepla v kogeneračnej jednotke. Väčšina tepla vyrobeného týmito spôsobmi sa spotrebúva v procesoch vyhnívania, zvyšok na vykurovanie objektov a prípravu teplej vody čistiarne odpadových vôd. Vyrábané teplo a elektrická energia sú určené pre potreby čistiarne odpadových vôd. Preto ich nie je potrebné nakupovať od iných dodávateľov. Na premenu slnečnej energie na elektrickú energiu sa využíva aj veľké množstvo fotovoltaických panelov umiestnených na objektoch čistiarne. V roku 2014 dokázal Turvod ekologicky pokryť takmer tretinu svojej spotreby elektrickej energie. Tým nielen chráni naše životné prostredie, ale úspora nákladov na energie sa priamo premieta do zníženia ceny vody pre spotrebiteľov. Čistiareň odpadových vôd významne prispieva k zachovaniu čistoty riek, prírody, životného prostredia a zdrojov kvalitnej pitnej vody pre súčasné i budúce generácie.